V Index Nosluž hľadáme už od roku 1991 riešenia, ktoré dávajú zmysel. Dočasné pridelenie zamestnancov je tým, pre ktoré sa naši klienti rozhodujú najčastejšie. Je ideálnym riešením pre firmy, ktoré potrebujú flexibilitu v zamestnávaní a využíva sa najmä vo výrobe, logistike a maloobchode. Ak čelíte sezónnym špičkám alebo nárazovej práci a potrebujete ešte väčšiu flexibilitu, vieme pokryť tieto vaše potreby zabezpečením brigádnikov. Čo teda urobíme za vás? Našou snahou je zacielenie inzercie na čo najširší okruh ľudí, z ktorého následne vyberáme pre vás vhodných uchádzačov. Kým 10 z nich pošleme k vám, prejde nám ich rukami viac ako 100. S vybranými kandidátmi urobíme dohodnuté testovanie. Vysvetlíme im podmienky zamestnávania, vrátane mzdových podmienok. Podpíšeme všetky potrebné dokumenty a pripravíme ich na nástup do vašej spoločnosti. A ak s nimi nebudete spokojní, aj proces ukončenia je plne na nás. Týmto šetríte čas vašich interných personalistov, ktorí sa môžu namiesto náboru a administratívy spojenej s nástupom a odchodom zamestnancov sústrediť na adaptáciu nováčikov a starostlivosť o vašich dlhodobých zamestnancov. Dočasne pridelení zamestnanci sú z pohľadu legislatívy našimi zamestnancami. Prihlasujeme ich do sociálnej poisťovne a zdravotných poisťovní, riešime exekúcie, vystavujeme potvrdenia pre úrady. Spracovanie mzdy je samozrejmou súčasťou tejto služby. Zamestnanci majú zo zákona zaručené rovnaké mzdové podmienky. Výplatu dostávajú takisto vo vami stanovenom termíne, čím predchádzame nepríjemným situáciám pri porovnávaní sa s internými zamestnancami vo vašej spoločnosti. Sme im aj vám kedykoľvek k dispozícii v prípade otázok a nejasností. Ak dočasné pridelenie nie je produkt pre vás, ďalšou možnosťou je výber zamestnancov priamo do kmeňa, čiže recruiting. Aj keď si zaujímavého kandidáta nakoniec sami zamestnáte, pomôžeme vám s nájdením toho najlepšieho. Zameriavame sa na základné či stredné pozície vo výrobnej sfére aj v administratíve, ale aj stredné a vyššie manažérske pozície. Pre našich klientov vyhľadávame aj technických odborných zamestnancov alebo kandidátov na IT pozície. Preto, ak hľadáte spoľahlivého partnera, neváhajte nás kontaktovať pre osobné stretnutie. Tešíme sa na vás.